Ahojte, ešte vás vítam na stránke najmobil.sk, kde majú tiež dotykové mobilné telefóny. Bolo zo pár súťaží, ale ja som ani raz nevyhral. Zadarmo mi nikto telefón nedá, moja stará Nokia E51 mi už odchádza, aj kredit mi zajtra končí. By som si mal dobiť, ale nemám ani na to. Čo som mal peniaze, som minul na iné. Tiež tu majú pekné Huawei P40 Lite S 4GB. Dosť pekný telefón. Ďalej je tu takéto Xiaomi Redmi Note 8T. Tiež veľmi pekný dual SIM. O takéto Lenovo. Tiež veľmi pekné. Ale zadarmo mi nikto mobil nedá za video. A hovorím, v súťažiach sa mi nedarilo vyhrať. Bolo veľa súťaží. Tak veľmi zaujímavé telefóny. A táto Nokia Lumia je pekná. Máte tu vlastne aj COVID-19, diktafóny, hračky. Tak vám odporúčam pozrieť odkaz link, ktorý nájdete pod videom. Stačí kliknúť na odkaz modrý. Tak vám ďakujem a majte sa pekne, ahojte.